Ľudia, ja som tu nová teda, volám sa Toka Boka Svet a vlastne budem točiť ako hrám Toka Boka, proste svety Toka Boka, čo má byť nové, alebo že nejaké ako keby filmy, no proste rozprávky, filmy, ja neviem ako to mám nazvať. Proste niečo také budem, akože napríklad, že u babičky, proste tam bude veľa partov a tak no. Takže poďme na to. Samozrejme budú aj shorty, aj normálne videá. Takže tak, no. Poďme dnes si ukázať moje dva domy. Sú, asi ich poznáte. Pardon, ja nemám potom happy mode. Ale to nemusíme riešiť, že? Snažila som sa ho dať, ale ja som nemala aktualizované Toka Boka. Takže ja si ho budem potom spraviť. Ale neviem, či mi pôjde. Takže tak. Poďme si pozrieť najprv tento dom, ktorý už každý musí poznať, čo hrá Toka Boka. A ak sa ma potom budete pýtať o vo videách, napríklad do komentárov, keď budete písať, že čo, jak, no tak. Dobre, máme to tu. Ja to tu mám takto. Ja viem, to už poznáte asi, lebo ja som to skopírovala. Ne, že skopírovala, ale proste klikla som na to, lebo sa mi to nechcelo robiť. Proste tak mi to vyplnilo samé ten dom. Dobre. Toto je naša postavička, ale ja si ju hneď prezlečiem. Ja ju chcem mať minútku v tomto. Tuk. Ok, toto chodí do práce. Ale vešiačik máme tu. Kde som to dala? To ide na šparáku. Výborné, úplne. No dobre. A vlastne toto celé hovorím ja. Presne tak, no takže tak. No, dobre. Poďme si ukázať najprv moju izbu. Toto je moja izba. Veľmi pekná, tu sa malujem. Tu mám peknú lampičku. Vypni sa svetlo, však je svetlo vonku. Tak zrejme. Mám tu zaclonu jednu. Máme tu hodiny, čas a jednu skriňu. Áno, presne tak, ako hovorím. Ale neviem, na čo som si dala sem do mojej dcery izby. To oblečenie, no to je jedno. Toto je mojej dcery vlastne mojej dcery izba plus obývačka. Áno, takže minútku ja si musím dať do skrine to diandre. Nie ste videli. Ale opa, moja lampička. Si dám si v posteli. Nesvieť. Domy to rozsvietila asi. Dobre. Máme tu toto. Kuchyňu. Máme tu sojovú omačku. Misku, máme tu veľa náradí, ako keby na varenie proste. Máme tu rýžu, špagety, takto, hladničku, šporák. Dobre, kuchynskú linku. No dobre, tu máme kúpeľňu, tu si umývame zuby. Tu proste, tu. A tu sa sprchujeme. Áno, presne tak, sprchujeme sa tu. Dobre, máme ukázaný môj dom. A ešte mám jeden, ale v tomto moc nebývam. To máme prenajímaný. A si to oni zariadili. Takže poďme do môjho normálneho domu. Ok, ľudia, ideme tam. No, dobre, už sme tu. Ups.